Ahojte, ja som Vlado Bis zo spoločenstva Misia Život a chcel by som vás pozvať k projektu, za ktorým stojí kapela F6 a ktorý sa venuje kresťanskému mentoringu. Má názov tento projekt Kompas. A teda by som chcel pozvať všetkých z vás, ktorí cítite volanie k mladým ľuďom, ktorí sú či už Romovia alebo Slováci, tak si natiahnite stránku www.kresťanskymentoring.sk, dozviete sa viac, ozviete sa a nebudete ľutovať.